Ahojte, som Kubo z CloseRocket a v tomto videu si prejdeme tipy a triky pre efektívnu komunikáciu s Klárou. Tak poďme na to. Vždy komunikujte názov spoločnosti, ktorých hľadáte, pomaly a zreteľne. V prípade potreby ho zopakujte. Používajte presne ten istý názov spoločnosti, ktorý máte zapísaný vo vašom CRM systéme. Ak je názov spoločnosti náhodou veľmi dlhý a zložený z viacerých slov, a Klára má problémy ho nájsť, skúste použiť najzrozumiteľnejšiu časť názvu. Ak Klára spoločnosť stále nenájde, uistite sa, že spoločnosť je v správnej pipeline, že máte vytvorený deal a že ten deal vlastníte, teda ste jeho vlastníkom alebo ownerom, nie iba kolaborátorom. A ešte, že ten deal nie je ukončený, vyhraný alebo prehraný. Vtedy vám totiž Klára ten deal nenájde. Ak Klára nepochopí výrazy ako o týždeň alebo budúcu stredu, skúste použiť konkrétne dátumy, napríklad 10. jún alebo 25. august a tak ďalej. Ak sa Klára pýta na konkrétnu aktivitu, ktorú ste v danej spoločnosti vykonali, odpovedzte vždy iba tou danou aktivitou. Čiže napríklad e-mail, telefonát, stretnutie a tak ďalej. Ak náhodou neviete, aké možnosti aktivít máte, tak sa len Kláry spýtajte, aké má možnosti a ona vám ich povie. Ak sa Klára pýta na otázky, na ktoré sa dá odpovedať áno alebo nie, tak to tak robte. Ak budete používať slova ako určite, samozrejme, pravda, že a tak ďalej, je možné, že vám Klára nebude rozumieť. Ak chcete hovor s Klárou ukončiť, nehovorte jej zlož, alebo ukonči hovor a tak ďalej, len kliknite na červené tlačidlo na vašom telefóne. Ak sa vám náhodou niečo nezdá a máte pocit, že Klára sa trošku stratila, tak kľudne hovor ukončite a zavolajte opäť. Dúfam, že toto video pomôže a majte sa pekne.